A ja taká čarná, jak černá černica. A ja taká čarná, jak černá černica. Dajže mi vystúpiš, hoj, dajže mi vystúpiš, hoj, dajže mi vystúpi z pola robotnica. Hrám tam E-mol, vlastne Ečko, prázdna struna, potom to posúvam na veľkú septimu, E-mol maj, E-mol 7, A7, A-mol 7, H7, E-mol 9 napríklad. To isté sa opakuje. E-mol, E-mol maj, E-mol 7, A7, A-mol 7, H7, E-mol. D-dur, môžeme dať A-mol, D7 v obrate, G-dur, As zmenšený septakord, alebo G-dur, F zmenšený septakord, A-mol 7, A-mol 7, T-da-da, E-mol, H7 a zase ten začiatok v base Ečko a idem E-mol, E-mol maj, E-mol 7, A7, A-mol 7, H7 a